obmedzené víťazstvo na horúcej pôde je prvý polčas z môjho pohľadu vyrovnaný. Hoci sme boli efektívni z prvej šance, tak super bol naozaj podal sympatický výkon a ten zápas bol v vysokom tempe a bol zaujímavý aj pre diváka. Po gole na 2-0 si myslím, že sme ovládli hru a tam sme dominovali a mohli sme ten zápas a mali sme ten zápas uzavrieť na 0-3 oveľa skôr, ale je to naozaj cenné víťazstvo, pretože domáci podali veľmi slušný výkon a preto sa tešíme, že chlapci takýmto spôsobom to odpracovali a dokázali to vyhrať.